Pred víkendom krátke správy. Vitajte. Minister financií Siniša Mali predostrel šéfovi delegácie Európskej únie našej krajiny Semovi Fabricimu program ekonomických reforiem našej krajiny na obdobie rokov 2021 až 2023. Tento program prerokujú v Bruseli a mali by ho schváliť v máji na schôdzke Rady pre ekonomické a finančné záležitosti Európskej únie. Minister Mali vysvetlil, že spomenutý program obsahuje 24 reforiem v 8 oblastiach a zdôraznil, že je to najdôležitejší dokument v ekonomickej oblasti v dialógu s členskými krajinami Európskej únie a Európskou komisiou. Program definuje strategické reformy, ktorými sa vláda a jej inštitúcie budú zaoberať v uvedenom období. Včera zvoleného 46. srbského patriarchu Porfíria dnes uviedli do úradu za prítomnosti najvyšších štátnych činiteľov našej krajiny. Pri tejto príležitosti nový patriarcha vo svojom príhovore uviedol, že sa bude zasadzovať za jednotu a že sa bude strániť politiky a moderného straníckeho života. Pre neho to bude jednou z najdôležitejších úloh a praje si, aby srbská pravoslávna cirkev všade tam, kde je prítomná, dýchala plnými pľúcami, aby každý pravoslávny slávny kresťan žil v skutočnej slobode. Odkázal, že Kosovo a Metochia je pre Srbov nie iba mýtus, ale pupočná šnúra, kolíska a podstata ich identity. Podľa najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici v Starej Pazove za posledný deň pribudlo 19 novo nakazených pacientov koronavírusom a momentálne je v celej staropazovskej obci 146 aktívnych prípadov. Čo sa týka celej krajiny, za posledný deň bolo testovaných 13 518 ľudí, z nich 2632 malo pozitívne výsledky, hospitalizovaných je 3499, z nich 152 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu. 14 za posledný deň zomreli. Podľa najnovších údajov vlády v našej krajine doteraz zaočkovali vyše 1 018 000 ľudí. Riaditeľ infekčnej kliniky klinického strediska Srbska Goran Stevanovič upozorňuje, že v prípade pretrvávania zvýšeného počtu nakazených krízový štáb siahne po ostrejších opatreniach. Predovšetkým tým myslel na skrátenie otváracích hodín reštauračných a pohostinských objektov a redukciu miest v turistických objektoch. Srbsko dnes podpísalo nový kontrakt so spoločnosťou Pfizer-BioNTech, čo znamená, že v druhom kvartáli namiesto 500 000 dávok očkovacej látky doručia 1 200 000 a v treťom kvartáli namiesto 400 000 príde do Srbska 1 190 000 dávok. Verejný konkurs na financovanie a spolufinancovanie účasti alebo organizovania kultúrnych podujatí, projektov a programov, ktoré majú širší význam pre obec Stará Pazova, bol na rok 2021 vypísaný 5. februára a otvorený je do 25. februára. Právo žiadať o dotáciu majú kultúrne inštitúcie, združenia, umelci, kultúrni odborníci, ako aj ďalšie subjekty, ktoré sa venujú kultúrnej oblasti, napríklad nadácie alebo fondy. Podmienkou je, aby pripravovaný program spadal výlučne do oblasti kultúry a umenia. Potrebné je vyplniť formulár, ktorý sa nachádza na internetovej stránke obce Stará Pazova, alebo si ho treba osobne prevziať v podateľni v obecnej budove. Podľa rozhodnutia o rozpočtu obce Stará Pazova na rok 2021 na tieto účely sú naplánované prostriedky vo výške 7,5 milióna dinárov. V Novej Pazove sa po polnoci stala dopravná nehoda, pri ktorej bola zranená jedna osoba. Ide o chodca, ktorý nie je v ohrození života a je stabilizovaný. Dozvedá sa RTV Stará Pazova zo záchrannej zdravotnej služby Domu zdravia Nová Pazova. Zraneného po poskytnutí prvej pomoci previezli do urgentného centra v Belehrade. Recyklácia odpadu je jedným z riešení znečisťovania životného prostredia a šetrenia prírodných zdrojov. Príklad recyklážneho dvora v Nových Bánovciach poukazuje na to, že občania dokážu zmýšľať zodpovedne a ekologicky. Predajňa My Store sa rozhodla, že bude pomáhať v tejto oblasti, aby občania boli vedome spoločensky zodpovední a pripravili zaujímavý projekt. Na ich dvore sa nachádzajú kontajnery na triedený odpad, konkrétne na plasty, sklo a kartón. Každý, kto prinesie
odpad na tento dvor a separuje ho, automaticky sa stáva členom tejto predajne a pri každom nákupe získava symbolickú odmenu zľavu 2% na všetok sortiment. S akciou začali začiatkom tohto roka, občanov informovali prostredníctvom reklamných letákov a podľa finančnej riaditeľky predajne Nataše Sergievičovej cieľom je naučiť ľudí, aby začali od seba a postupne to prenášali na deti a mládež, pretože je potrebné si uvedomiť, že fotky s vyobrazeninami špinavých riek, to je realita a obraz ľudskej nezodpovednosti. Odpad z tohto recyklážneho dvora putuje ďalej rôznym operatérom v Srbsku, ktorí sa venujú spracovaniu triedeného odpadu. Včera o 18. hodine sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove po dlhej koronapauze konala biblická hodina. Stretnutie trvalo hodinu a kázeň slova Božieho pripravila a odprezentovala evanjelická farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Témou bolo rúcha kresťana a oltárne rúcha. Keď sme s manželom rozmýšľali, že by sme mali rozvinúť nejako tému o oltárnych rúchach, teda aj možno motivovať ľudí k tomu, aby sme zmenili niektoré, alebo obnovili niektoré oltárne rúcha, čo vlastne aj bola iniciatíva aj z ľudí, tak sme rozmýšľali, že nebolo by zle možno, aby sme sa stretli jeden a druhý krúžok a potom sme sa nejako my dvaja dali dokopy a pochopili sme, že najlepšie by to bolo vo štvrtok, keď ináč mávame biblické hodiny. A keďže sme biblické hodiny nemali už vlastne celý rok, odkedy tá korona vlastne začala, tak toto bolo také celkom prinaliehavé a k tomu, že bola Popolcová streda a že začali sme aj s pôstnym obdobím, tak myslím, že je to dobré. Aj to rúcho sa zmenilo do inej farby a takže téma vlastne kresťanské rúcho a oltárne rúcho patrí k dnešnému večeru. Celý rozhovor si môžete pozrieť v nedeľu o 13. hodine v rámci relácie S vami a pre vás. V nedeľu 21. februára si pripomíname Medzinárodný deň materinského jazyka. Tento deň bol vyhlásený na 30. výročnej konferencii UNESCO v novembri 1999. Cieľom je pripomenutie, poznávanie a precvičovanie materinských jazykov po celom svete. Dávame vám do pozornosti premiéru ďalšej časti relácie S vami a pre vás, ktorá sa odvysiela na RTV Stará Pazova 21. februára o 13. hodine a z obsahu spomenieme príspevok z poľnohospodárskej oblasti o prihnojovaní ozimín, ďalej o chove kôz, o štvrtkovej biblickej hodine v evanjelickom kostole. V rámci oslavy slovenského materinského jazyka sme pripravili krátky poetický blok. Zo Selenče nám ponúkli na odvysielanie úplne nový videoklip k piesni Mám pred domom a nebude chýbať ani hrad prepevný, v ktorom pán farár Igor Feldy ponúkne cez fotografie pohľad na činnosť a aktivity v cirkvi v roku 2020. Premiéra relácie S vami a pre vás je v nedeľu o 13. hodine alebo od pondelka aj na YouTube, tentoraz pod poradovým číslom 4. 29. V sobotu celý deň oblačno, bez slnka, ale sucho, teploty od 4 do 12 stupňov a slabý premenlivý vietor. V nedeľu o pár stupienkov menej, od 3 do 11, polooblačno, z rána viac oblakov, ďalej počas dňa viac slnka. Mierny vietor po celý deň pocítime z východu. A na záver srdečne gratulujeme kmeninám, dnes všetkým Zuzanám, Zuzkám, ktorých je v Starej Pazove dosť. Milé dámy, všetko najlepšie. Zajtra majú meniny Všemil a Lívia a v nedeľu Eleo. Honora a Lenka. To bola posledná informácia. So správami sa prihlásime opäť po víkende. Majte sa pekne.